Tak poď. No tak poď. Poďme dole najprv. No, ani hore sme neboli. Ale po ty prvý s kamerou, však ale... No však veď nie, však poď, veď ja som hneď za tebou, neboj sa. Kamaráta, tieto dvere čo? Ja mám fakt strach, ale si tak úplne. Tak cíte sa tu príjemne, to sa môžete zavesiť veci. Fú. Tu čo? To je vonkajšok, ale... To by sme mali napísať Cezarovi zavolať. Ja? Cezarovi. To je skradý. Človek za to bude pozerať, čo tam To čo je? Zubná kevka. Ale Poď, ty čo je za týmto ako? Tam sa to čo je. Tam sa žije. Poď. Je tam niečo? Nič. Tu je ešte voda. To je príjemné. Štefan, nebol si smedný? No ako... Ja ako nechcem byť zlý, ale hento už akože nevyzerá ako červená farba. Maťo. Nemáte si servetku niekto, ja by som si nedal iný pozrel, neviem, že čo sú, ale že sú akože celkom... Prosím ťa, poď sem a poď mi povedať, či to nie je krv. No lebo nevyzerá to zrovna akože... Tu máš skôr otočený krička. Vieš, že nevyzerá to zrovna... Akože hen to vyzerá ako podľa mňa. Nie, je to oranžové. Čak, ale si Pozri sa, to vyzerá ako prca, ako na stene, okej? To čo by tam bolo, one? Šraple, ty kokot? Však ale pozri sa, ako chápem, že zaschnutá. Toto sú napríklad hovna, čo sú tu na stene. No to hej, ale... Videl by si aj na zemi. A akože ideme sa tam pozrieť, či tu budeme stať v dverách. Však môžeme. Kurva, ešte mi ľahké nerozumiem. A to je oné. Čo to je? To je... Hrdza. Akože z diaľky to vyzerá, že... Aha, ale také nepríjemné, no minimálne teda. Si ty šikovný. No, poďme ďalej. Čo sa deje? Ja máte tu jednu servetku, aby som si fakt dobre pozrel. Kurva, teba sa už nepýtam, lebo si už odpovedal. Tam je ten kokot, že? Lebo tie dvere boli otvorené. Kurva, človek si tu chce dať kúpel a vy sa trhnete. Fúha, kamaráde, tuto sa také sví... Tu čo je? To je asi zateplenie také improvizované. Voda nejde, kto by to povedal? Kokos. Pani elektrika, ja som čakal, že môže teplá voda povedať, že si tam aspoň teplou. Kamará, akože, ale štartovanie toho svetla je akože... To je zástrčka? Na vysvetlo teraz. Tu je čo? Na kompoty. Dobre. Poďme asi hore, nie? Nula. Nie, ako... Tie noviny ma zaujímajú, to bolo vec zaujímavé, nie? A prečo kľúče práve? Nič tam nie je, však to bol prvýkrát. Tak poďme hore. Nemyslel som na hento. Ale však to kokočak, to zoberiem do ruky, nie? Zápisky z potulku Tunise. Stavia. Akože to môžeme nejako rozprávať. A ne, nevyzerá to sú nejaké 60 roky. Phaeton. 1980, dobre. Sobačná. Kokos, tak toto je fakt Arago normálne. Takže 84. Očík, jasné, ale... 84, 84. To bude takisto, to tam nebude žiadny iný rozdiel. Ale 84 je príjemné, chlapci, akože 84 je to, že to si ani ty, ani ja nebudeme ešte na svete, keď sa to spojí. Ako? Nič. No poďme hore. Ideme na horné poschodie. Pozrchávaní, dokážem sa podnory. Nohy, hoši. Ďulaj predo mňa, lebo ja sa bojím. Prečo? Tak ale poďte hneď za mňou. Idem, držím ťa. Budete chytiť zdať? Fuj, Lebo vieš, toto je... Tuto niekto môže byť. Haló! Čo vy máte peniaze, alebo čo? No dobre, poďte chlapci. Niekto čaká s nožom za tak ti odpovie, že áno?
Nie. Tak logicky vyplačil, že tu... Máhol byť sa do hrubého na 15 km utekal. Dobre, poďme tady to asi, nie? Ja som nekúkal. Aha, tu máme motýla, teda krídlo. Skápočky. Kamera, tu sú skrine. Interesting. Ťapka čo? Počkaj, ty si gogomantovo, že máš oranžovú krvu, alebo co? Víš, aké sú steny malované? Však ale možno, že sa... Chápeš, aha, pozri sa. Oranžu, pozeraj. No, dobre, no. Odtri si ruku o toto a sprav to isté ty. No, však ale on možno, že utekal, chápeš? A tu sa len prichytil. Dosť by som sa najel. Kam utekal? Nevidím tam ešte. Neviem, však pre niekým. A to je fakt moc trvajú let. Faz mu pobrať jedlo. Tento stolička je nepríjemná, ak chceš nejaké nepríjemné stoličky. No choď. Poďme do tej pozrieť. Ani už tu nepríjemne smrť, už sa mi nepáči. Poďme. No, tak tuto určite niekto spinka. Alebo spinkával. To sú hovna. Tu je fatra. Tu sú hovna. Čak tu, aha. Rovná sú tvoje nápady. Toto by mala byť tá miestnosť, kde je tá kuchyňa. No. A tuto vpravo. Kamarát, toto je ale akože raritka, jak blázen toto. LMky. Ale aj tak, že je záleží. Co to je? Zaujímavé, šučkovaný dom. Všetko zase takým veľmi, každá istá. Čo tak ako sa díva, ne? Meter. Tam akože skázem. Za nami oné No, únikový východ. presne tak. No a toto, aha, tak tu sa to celkom zmenilo. Lebo toto bola tá miestnosť. Čo tu bolo pohodička? Veci, či sa premalovalo. Nie, proste to bolo čistejšie. Tu boli ešte aj keksíky. Aha. Vlk jedne do nohy. Čo tam je? Čo robí? Zdravím do vlogu, Roman Rolnic zatiaľ žijem. 1.11. Kamera, keď niečo stále na mňa vyskočí. Chcela si. A jeho vlak na vlasy. Poďme do geta strieľať. Skúste ešte platia do dnes. Čo to tu je? Toto tu je. Kokot. O, kamarát, to keby si zapol do elektriny, tak to ešte funguje. Čo? Toto otvor. Toto, tieto skrine? Hore tam je niečo, cukornička. A čo keď je to sloníčka? Alebo. Cuker. No dobre, poďme. Ikery. Nech to nie Čo si... Á, nebude to vyťahovať. 100-hodinové video. Chceme. To už, Ideme do toho. Suchý betón. no to už je. Piči. Dobre, poďme dole. Ideme do toho podzemia. Prosím vás pěkně, prihovorte sa k němu, aby jsem si našel kurvu, ženu fajnovou, abych měl barák, abych měl moc peněz milionů, abych byl najbohatší, aby mi to každý záviděl, aby jsem sa měl najlepší na celém světě, aby jsem mohl podporovat aj svojho kamaráda, jedného nebo druhého, kterého mám rád, aby jsme mohli chodit do erotických salonů a jebávat sa a normálně porno natáčat a tak dál a dál.